Veľká technologická spoločnosť pôsobiaca na Slovensku zvádza boj s odborármi. Tvrdí to prepustený šéf odborového združenia. Firma sa bráni. Ako uviedla, robí tak z ekonomických dôvodov. Právnik hovorí o protizákonnom postupe. Pred 4 rokmi založil Daniel Andráško v slovenskej pobočke technologického gigantu Dell odbory. Pre zamestnancov chcel vyrokovať lepšie pracovné podmienky. Medzi prvými nápadmi, ktoré sme potom aj implementovali do samotného návrhu kolektívnej zmluvy, bolo zvýšenie odstupného pri prepušťaní nad rámec zákonníka práce. O kolektívnej zmluve rokuje so zástupcami firmy 2 roky, bezvýsledne. Odborové združenie sa rozrástlo na viac ako 500 členov. Daniel Andráško vo firme pracoval 17 rokov ako konzultant. V januári dostal výpoveď. Z 10 členov predsedníctva 4 bolo oznámené, že dojde k zrušeniu pracovného pomeru, pričom 3 už bola doručená výpoveď. Členovi odborovej organizácie alebo členovi zamestnaneckej rady môže dať zamestnávateľ výpoveď len s predchádzajúcim súhlasom týchto zástupcov zamestnancov a v prípade, že tento súhlas nebude daný, tak tá výpoveď je neplatná. Ja toto považujem za veľmi nešťastnú situáciu, nátlakovú formu, ako udupať alebo znefunkčniť samotnú odborovú organizáciu. Zamestnanec sa môže obrátiť na súd so žalobou o určenie neplatnosti výpovede, ale kým súd právoplatne nerozhodne, ten zamestnávateľ sa ho na tú dobu zbaví. Spoločnosť Dell na naše otázky uviedla, že sa riadi princípmi konkurencieschopnosti a tomu prispôsobuje svoje podnikanie. Naše pôsobenie na trhu sa vždy riadi platnou legislatívou vrátane slovenského zákonníka práce. Firma na Slovensku zamestnáva tisíce ľudí. V roku 2022 dosiahla zisk takmer 10 miliónov eur. Daniel Andráško hovorí, že mu ide o to vytvoriť precedens, ktorý by v budúcnosti chránil aj zdravotne znevýhodnené osoby. Som aj osoba s ťažkým zdravotným postihnutím a taktiež sa na mňa vzťahuje ochrana zákonníka práce. V tomto prípade bol zamestnávateľ nútený obrátiť sa na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny so žiadosťou o súhlas s mojím prepustením. Tento súhlas im nebol udelený. Prepustený šéf odborov si myslí, že zmeniť by sa mal aj zákonník práce. Jeho prípad ukazuje, že nedostatočne chráni osoby so zdravotným znevýhodnením aj odborárov. Vladimír Amrich, RTVS.